Takže momentálne púšťame prístav. Ideme na lodičke pekne. Takže niekoľko hodinová plavba momentálne. A prvý ostrov bude Alonisos. Čas zhruba o 13:00. Uvidíme, ako pôjde. Takže som zvedavý. Pekná lodička. Super, teším sa na vysielanie. Loď sa nazýva Pegasus Cruises. To je výhľad z boku. A prvnou parou vpred ideme na ostrovy. Takže momentálne som vystúpil na ostrove Alonisos. Krásny ostrov, krásna zelená voda. A momentálne sa chystám vysielať ísť hore. Takže tričko už mám, všetci vidíte. Výbava je tu, vzadu. Takže držte prsty, že by som to zvládol a že by bolo dobré zverko. Takže šľapame po týchto schodoch hore a hľadám také miesto, kde by sa dala pichnúť anténa a kde by sa dalo vysielať. Takže makáme. CQ, Sierra Victor 8 / Oscar Mike 0 Bravo Alpha. CQ Island. CQ Island. Sierra Victor 8 / Oscar Mike 0 Bravo Alpha. Takže momentálne sa plavíme z ostrova Alonisos na ostrov Skopelos. Tam to je asi blízko, povedal by som do hodinky by sme tam mali byť. Takže také pozadie. Videl som postrihať, ak som postrihal, nie som profesionálny strihač. Takže takto, no a na tom ostrove Alonisos to nešlo veľmi dobre, tam som mal 2 stanice iba. Nepríjem to bolo celkom zlé, tam by som povedal, takže nič moc. Ale i tak sa podarili aspoň 2 stanice, takže som rád, že som aspoň niečo urobil. More bolo celkom pokojné, dokonca sme videli skakať delfíny, takže paradička. No a radiomatersky sa chystám teraz prakticky na ten Skopelos, tak dúfame, že bude mať viac šťastia ako na ostrove Alonisos, tak poďme na to, ideme vysielať. Takže momentálne vystupujem na ostrove Skopelos z lode, no a idem hľadať vhodné miesto na vysielanie. Dúfam, že dačo nájdem človeče. Ja som zvedavý. Takto tu vyzerá. To je naša lodička Pegasus Cruises. A idem tu, kde by mali byť skály, také za tým. Ja som zvedavý. Ono celkovo to dosť tak na figu ide. Typky. A to podloženie nie je také dobré. Dosť ťažko sa mi ladí PSVčko, SVRko. Nemôžem doladiť, absolútne nemám tuner. A tam to je také všelijaké. Keď založím anténu, dám mi tak, jak stále, keď dávam, chodím na poty alebo soty, tak mi tam vyskakuje až do 6. Potom to trošku všetko zvyším. Ale potom i tak také 2,5 až do 3 mi tam skáče. Jednoducho také podložie tu s tým nižším zdrojom do šance. A ešte ten vertikál, čo mám, takže uvidíme. No skúsim ísť tu za roh, že tu za rohom som videl také skaly, tam by možno sa dalo vysielať. A uvidím. CQ, Sierra Victor 8 / Oscar Mike 0 Bravo Alpha. Sierra Victor 8 / Oscar Mike 0 Bravo Alpha, Island Skopelos.